Vy ste na... Chcem pochváliť. Je to výhodné, pani. Som hovoril, áno. Ďakujem pekne. Aj za ponuku som vládol. Čo sa týka žatvy tohto ročnej, tak vidíme, že má svoje špecifika. To sucho urobilo svoje, čiže je potrebné možno na úvod povedať, že musíme sa do budúcna pripraviť, aby sme aj takéto veci, ktoré zažívali, minimalizovali pre toho nášho poľnohospodára. Myslím tým tvorbou rizikového fondu, kde by sme riešili nepoistiteľné rizika, ako je napríklad sucho, ako sú napríklad mrazy. Proste, keď mali rastliny dostať najviac vody, tak vtedy boli 2 mesiace vlastne výpadky. Tuto napršalo od 1.1.2017 vlastne do začiatku žatvy, čo bolo asi pred 2 týždňami, my sme začali. Len stále to nechcelo nejako doschnúť, podobné problémy boli, tak 82 mm vody tu spadlo. My sme tento rok už pozerali negatíva, ktoré nám vie príroda priniesť, a to boli mrazy a škody, ktoré boli napáchané na ovocinárstve. Tentokrát sme všetci nervózni z obrovského sucha, ale myslím si, že ak niekto stále tvrdí, že neexistujú zmeny v podnebí, tak musí prísť a musí to vidieť na vlastné oči. Klesajú nám hladiny riek, klesá nám spodná voda. Vidíme to, keď pozeráte na Slovensko zhora, koľko suchých plôch tu je. Takže chceme vedieť, čo sa deje v danej lokalite a ako to vyzerá na Slovensku ako takom. Nedá mi nedopovedať ešte jednu vetu, ak dovolíte. Musíme sa vrátiť aj k živočíšnej výrobe, lebo aj to je veľmi podstatné, veľmi dôležité. A nám odchádza z pôdy humusová zložka a my nevieme zadržať vodu v pôde. Takže musíme fakt sa tomu vážne povenovať a rozširovať a všetko robiť, aby tá prioritná oblasť, živočíšna výroba a špeciálna rastlinná výroba ozaj dostala aj ďalšie zdroje, tak aby sme boli konkurenční. Je potrebné povedať, že odvetvie je troška finančne poddimenzované oproti ostatným krajinám V4, hlavne s národnými podporami, a ja si myslím, že to je priestor, kedy my môžeme na vláde o tomto spolu diskutovať. Čo sa týka tohto ročnej žatvy, tak ako bolo povedané, sme na začiatku. Treba možno na úvod ešte povedať aj to, že žatvu sme začali nezvyčajne skoro. 10 až 14 dní, tak ako to bolo obvykle. Čiže to prinieslo so sebou aj zníženú produkciu a troška budú problémy aj s kvalitou. Takže tie plochy, ktoré sú zožaté, ktoré máme momentálne už v sypkách, tak avizujú zníženú produkciu proti minulému roku. Tie odhady hovoria zhruba o prepade 20%, čiže keby som to prehodil cez čísla, tak minulý rok sme vykázali celkovú produkciu 3 100 000 tón, hrubé číslo. Teraz uvažujeme, že to kdesi v odhade skončí na 2 500 000 tón. Niekoľko pozitívnych vecí na tom družstve sa stretáva. Jednak to, že majú oproti iným podnikom dosť pestrú skladbu na dnešné pomery. Pestujú soju a cukrovú repu, čo dnes nepestuje veľa ľudí, pestujú 4 plodiny. Ďalšou pozitívnou vecou je, že diverzifikujú, že naozaj to, čo vyrobia, pšenicu celú spracujú a majú pekárenské výrobky, musím povedať, že excelentné pekárenské výrobky. A tou treťou, podľa mňa tiež mimoriadne dôležitou, je mladý predseda. Predseda má 31 rokov, to je budúcnosť poľnohospodárstva, takto by sme si to predstavovali, aby to takto fungovalo vo všetkých podnikoch.